V tomto návode si ukážeme, ako sa v tabhom aplikácii vytvárajú a editujú schémy. Na ktorejkoľvek ploche sa prepneme do režimu editovať, vydáme novú sekciu, schéma a v jej vlastnostiach v prvom kroku vyberieme obrázok, ktorý sa použije na pozadí. poďme vyskúšať rovno vytvoriť nové zariadenie, pridať zariadenie na, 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 tento obrázok. Napríklad CO2 senzor, ktorý ale sa nám ukázal veľmi malý a preto vo vlastnostiach schémy zmeníme globálnu mierku napríklad na hodnotu 250. Dobre, môžeme ich vlastne editovať tento náš senzor. V tomto prípade je ukazovať jeho názov, ikonu a hodnotu môžeme ponechať. Taktiež aj centrovanie na stred. Tému nastavíme podľa aplikácie, k tomu sa dostaneme neskôr. A môžeme si zmeniť vizualitu, zaoblené rohy, transparentnosť 80% a tak všetko. Podľa tejto predlohy. Teraz môžeme pomocou klávesových skratiek. Tu ich máme všetky vypísané. Zduplikovať tento objekt a vytvoriť vlastne rovnakou grafikou. Ďalšie dve podobné kontrolky. A buď zariadenie vyberieme hore vo vlastnostiach. Alebo double klikom. Za môžeme uložiť. A vlastne vidíme, že v aplikácii už pekne pribudlá A vidíme tiež aj, že kliknutím na tieto zariadenia sa nám napravo v paneli Otvori detail zariadenia. Môžeme, ako aj v zvyšku aplikácií, funguje z dvoch režimoch, buď s tripnutým panelom, alebo s panelom, ktorý pláva ponad. A vlastne vždy, keď klikneme mimo, tak sa schová. Okrem zariadení sa do schém dajú pridávať aj texty, alebo hodnoty, čo znamená napríklad štatistické hodnoty rôznych zariadení. Pridáme si tabulku s minimálnou a maximálnou vonkajšou teplotou. Zároveň vľavo. Prispôsobíme zase svetlému alebo tmavému režimu. Môžeme ripnúť pozadie. A prejme tučný text. Tak dáme hodnotu. Čiže zo zariadenia vonkajšia teplota vynačítame minimálnu teplotu za posledný deň. Zduplikujeme a prehodíme na maximálnu teplotu za posledný deň. Ešte k tomu pridáme nejaké popisky, znova môžeme zduplikovať text. Len si prehodíme doprava. Zase dvojitým kliknutím alebo hore vo vlastnostiach prepíšeme A zduplikujem Teraz do scény pridáme zariadenie jednotlivých miestností. Začneme tým, že si definujeme výzor prvého z nich. Napríklad zvedcá stena v obývačke. Vytneme aj hodnotu, zostane iba ikona. Môžem trošku zvýšiť aj mierku. Zaoblíme rohy. A podľa tohoto zariadenia všetky novo vytvorené budú mať tie isté vlastnosti. To znamená, že keď si teraz kliknem k vyfiltrujem všetky zariadenia obyvacie miestnosti, tak ich naraz môžem takto pekne pridať, prípadne porozhadzovať na svoje miesto. Tak tiež ideme pridať kuchynské zariadenia. Kalňové. a môžeme si definovať nový typ zariadenia, nový typ vizuálu, napríklad pre bezpečnostné zariadenia. Necháme, pone, necháme názov a ikonu na fotky, všetky, všetky vodky, nižšie mierku, Dobre. A popridávame zvýšené na senzory. To je vlastne na tých zariadeniach. Nevidíme, kde sa nachádzajú, ako máme nastavenú zónu, ale pri označení z toho zariadenia si to budeme vyčítať tuto. Či vlastne toto je spálňový ten patrí sem, chod, vonkajšnok a kancelária. S inpadom vieme takto prehľadne si pozrieť a vidieť všetky veci na jednom mieste. Môžeme ešte urobiť posledné úpravy samotnej ploche, napríklad zmeníme poradie sekcií alebo nastavíme akcentnú farbu. A tým, že vlastne všetko uložíme, automaticky sa to nahráva do riedacej jednotky a rozdistribuje medzi všetky zariadenia a platformy môžeme si ešte skontrolovať, koľko samotné obrázky zaberajú miesta v riedecej jednotke. nižnica médií. A vlastne máme ešte väčšinu vôžnej kapacity voľnú. Takto je na tému schémy všetko. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na vašu spätnú väzbu v komentároch.